Ahojte všetci, pozdravujem vás. Dneska vám ukážem, prečo som sa rozhodol pre takúto zázračnú krabičku. Je to z dôvodu, že mám doma telku, ktorá sa kupovala trošku skôr a v dnešnom modernom svete každý viem, že funguje internet a tak ďalej, čiže aj samotné funkcie v telke sa zidú a vlastne tento multimediálny Xiaomi TV Box S druhej generácie, takzvaný multimediálne centrum, vlastne všetky tieto funkcie má, čiže zo starej telky si zrobím trošku modernejšiu telku, ešte ju v dnešnom modernom svete trošku potrapím. Škoda je vyhodiť takúto telku. No a preto som sa rozhodol pre toto Xiaomi a môžeme si to v dnešnom videu rozbaliť, pozrieme si to. Určite to všetci poznáte, je to už vec, ktorá je na trhu niekoľko rokov, ale verím tomu, že aj vy po niektorí určite vlastníte také telky, ktoré v podstate nemajú tieto múdre veci v sebe zabudované, tak možno je to zaujímavé práve pre vás také niečo. Poďme si to spolu pozrieť, rozbalíme si to a môžeme si to aj vyskúšať na televízore, na nejakej telke to vyskúšame. Takže balenie celkom zaujímavé. Krabička hneď na prvý pohľad veľmi decentná, maličká, úzučka. Môžeme si potom aj zmerať. Čo tu nájdeme ďalej? V baleničku sa nachádza samozrejme literatúra, nejaký manuál. Klasický HDMI kábel, čiže štandard. Napájací zdroj, čo to má za koncovku, čiže klasický nejaký starší jack, žiadne C-čko. No a ešte tu máme diaľkový. No poď. Diaľkový ovládač. Takže asi toľko k rozbaľovaniu. A poďme si niečo narýchlo povedať a skúsime to hodiť na telku. Začnem hneď rozmerom. Je to vlastne rozmer 9,5 cm x 9,5 cm. Čiže taká kocka. Čo sa týka hrúbky tohto je 1,7 cm, no a samotná váha tejto maličkej krabičky toho centra je 142 gramov, aspoň takto to udáva výrobca. Čo sa týka nejakej portovej výbavy, môžeme si všimnúť klasický jack audio 3,5, HDMIčko štandardného rozmeru typu 2.1, no a potom máme tu USBčko, klasické dvojka, či už na prenos niečo z USB kľúča, no a samotné napájanie. No a povedzme si niečo bližšie o nejakých parametroch v rýchlosti. Tento box druhej generácie od Xiaomi pracuje s operačným systémom Google TV 11, podporou Dolby Vision a HDR10+. Čo sa týka pripojenia Bluetooth 5.2 a Wi-Fi 5, samotné to zariadeničko dokáže
dokáže rozlíšenie 4K Ultra, takže celkom slušne. No a samotný procesor štvorjadrový, veľmi efektívny, kde vlastne keď si ukážeme aj tá rýchlosť samotná je, alebo aspoň by mala byť na veľmi dobrej úrovni, s kombináciou 2 GB operačnej pamäti a čo sa týka vnútorného úložiska, má to 8 GB pamäte. Ďalšia taká zaujímavá vec, že tento strojček, to centrum, dokáže komunikovať s hlasovým asistentom Google Assistant, čiže stačí to osloviť OK Google a trebárs poviete nejaký názov filmu, on vám ho vyhľada. Takže to je tiež zaujímavá vec. Čo sa týka toho diaľkového ovládača, nemusíte priamo mieriť na to zariadenie. To zariadenie dokáže fungovať v 360 stupňoch, čiže to je jedno, kde to mierite, na ňo bude vás to počúvať. Ďalšia zaujímavá vec je zrkadlenie, to znamená, ak máte, nie že máte, ale určite to máte mobil, tak dokážete z mobilu krásne zrkadliť svoj obsah cez tento Xiaomi Box a všetko krásne vidíte na telke. Nejaké to základné info a nejaké tie parametre sme si povedali v rýchlosti, tak poďme si to skúsiť napojiť na telku a uvidíme. Takže máme to pripojené k televízoru a poďme si to zapnúť. Krabička je tuto, je to také maličké, no a poďme sa pozrieť. No, aké sú tu jazyky? Začneme od začiatku. Takže je tu čeština. Mala by tu byť aj slovenčina. Tu je. Pod tým je slovenština, takže pozor na to. Potvrdíme. Čiže tu od nás chce, aby sme si naskenovali tento QR kód. Môžeme to vyskúšať. Nastaviť v televízore potrvá dlhšie, vyžaduje písanie diaľkovým ovládačom. Tak zatiaľ pôjdeme takto. Tu sa dokážeme pripojiť na moju Wi-Fi sieť. Čiže zadáme heslo. Takže heslo máme, potvrdíme. Takže sme sa pripojili na Wi-Fi. V podstate teraz to vidíme, ako to všetko dlho bude trvať. To prvotné zapnutie, nastavenie, no a potom už len samotné zapnutie a používanie si pozrieme. Takéto prvotné nastavenie samozrejme trvá trošku dlhšie, ale myslím, že už keď to bude všetko nastavené, tak to bude pracovať veľmi rýchlo. Všetko to prebieha v reálnom čase a ono sa to chce prihlásiť na Google. Môžeme sa pripojiť môjim účtom, takže chvíľku. Takže úspešne sme sa prihlásili môjim účtom. Ideme prijať všetky podmienky, potvrdíme OK. Čo to tu sa používanie polohy a tak ďalej.
prijať. Ovládanie televízora pomocou ovládača, plus minus. V podstate riadím sa len inštrukciami na telke. Teraz niektoré aplikácie, ktoré boli predinštalované týmto výrobcom, tak sa inštalujú práve teraz. A samozrejme my potom do toho multimediálneho zariadenia dokážeme si nainštalovať aj vlastné streamovacie služby, dajme tomu, to už je jedno, Netflix, HBO a tak ďalej a tak ďalej. Takže počkáme chvíľočku, jak sa to nainštaluje a pokračujeme ďalej. Pokračujeme ďalej, čiže celé to trvalo nejakých 5-6 minút, tie inštalácie. A čo tu vidíme ďalej? Je tu možnosť viacero profilov alebo pre deti, ale my prejdeme do služby Google. Takže tu môžeme vidieť vlastne samotné to menu a tie možnosti Netflix, Xiaomi TV, YouTube, Disney, Prime Video, Apple TV Max. V podstate, keď máte aktívne nejaké účty, Netflix a tak ďalej, môžete sa prihlásiť a môžete to všetko sledovať. Skúsime YouTube. Keďže som prihlásený svojím účtom, tak by tam malo byť vidieť aj samotné, čo sa tu dá sledovať momentálne. Takže hovorím, jak bežný počítač máte priamo v telke. Práve preto som to aj bral, lebo hovorím, mám tu telku, ktorej to vlastne chýba a vlastne týmto si to pomôžem. Je to maličké, tichučké, nemusíte stále zapínať počítač pri sledovaní YouTube alebo Netflixu. Čo sa týka spotreby, tak verím, že to má 0,00 nič spotrebu. Takže asi toľko. Asi toľko k samotnému tomuto boxu. Myslím, že taká ukážka vám niečo ukázala. Takže takto úplne na záver si myslím, že takéto rýchle zoznámenie sa s takýmto Xiaomi boxom, multimediálnym centrom, sa môžeme asi aj rozlúčiť týmto videom. Mohli ste vidieť, ako všetko celé to funguje, to prvotné spustenie. A napadla ma jedna ešte vec, že vlastne vzadu v tej krabičke z toho multimediálneho centra sa dá pripojiť USBčko. Tak som pripojil klasickú klávesnicu počítačovú a vyskúšame si, keď dáme niečo vyhľadať, trebárs dáme a tak krásne funguje. Nemusím používať na to diaľkový ovládač, kedy zdĺhavo šipkami hore dole by som musel zadávať, ale môžem si tu dať normálne pomoc klávesnicou.
ono mi to vyhľadáva nejaké videjka. Takže môžem si to pomôcť aj takto klávesnicou. Takže vidíme, že to pekne funguje. Aj klávesnicou, poprípade myškou, je to jedno, či tam dáte drôtovú, bezdrôtovú, funguje to pekne. Takže mohli by sme dať toto videjko úplne na záver. Asi tým, že nechám si to, chlapci z Electroll Smart díky za zapožičanie momentálne, ale ja to od nich zoberiem. A pokiaľ sa vám to videjko páčilo, dajte like, budem rád za odber a pokračujeme v ďalších videách. Takže čaute, je to všetko, ahojte.